Takže čaute ľudia, dneska z toho nového videjka. Dneska tu máme zase Roblox 99 in the Forest. Som tu zase s Fifom. A potom ešte s Filipom po 100 rokoch. Na celé prázdniny. Ja na dovolenke, čiže... Čiže no, mne mohli volať. Na koľkátku level dáme ten campfire? Campfire na 3. Na 3, to je taká klasika. No, 3. Potom všetci sa dajte. Kde dáme? Dajte na pri campfire. Dáme. No. Ja to zabijem zajtra. Poď. Kde mám to drevo do ohňa alebo do drtičky? Drevo? Však je ešte len na 2, takže to daj do drtičky však. Daj na 3. Čo, do ohňa. Prvá noc nie je až taká záživná. Ako je, ale nie. Môžeš Ale urobiť, čo chceš. kde je Počkaj, oheň? chce to púšťať. Takže to asi aj vystrihneme, však na čo budú pozerať, ak tu ondíme campfire. Nie? No. Bo však aj tak, ono po 4 dňoch, alebo koľko to bude mať, bude dlhé to video, čiže sa uvidíme u druhom dni. Bang. Takže ľudia, máme tu druhý deň. Sek. No, už sme trošku sa tu zabydleli. Sa to rúram. Už to viem hrať lepšie a lepšie. Samozrejme. Hej, dáme 12 dreva, aby sme mohli postaviť tú stenu? Áno, to chcem. To je to najlepšie. Kto bude stávať steny? Bo ja to viem celkom rovno. No keď si dáš prvú osobu. Ja to neviem vôbec. Vy to robte. Tak ja ja som to... to raz spravila, Ja to podľa mňa ešte horšie, ak ty robím. Ja to viem celkom dobre. Na to si musíš dať prvú osobu. No. Tak to si ja nedávam. Tu je čestka, idem pre ňu. Tam je ďalšia. Hej, ja už idem zebrať túto česku, hej. Choď pri tú čestku, no. Čo si postavil? Postavil som stenu, ale tá prvá je najlepšie postaviť. Aha, yes. Majko. Počkaj. A idem, to je truhla, to by mal byť. Hej, ale mohli by sme aj ryby ťažiť. Ryby ťažiť, áno. To vyspovedať. Choď ryby ťažiť, ne? Ryby ťažiť, nie, ale... Choď ryby ťažiť. Ryby chytať by sme mohli. Aha, a ja idem chytať. Filip, ty chytaj ryby. Ja idem chytať To čo som spravil za otočku? Kámo, to s tým ešte... Poď už teraz chytať ryby. Viete čo, poďme už teraz chytať ryby. Ale... Veď my môžeme prežiť aj v tom dome, nie? Áno, môžeme. Teda piť. Pozri, Majo, ja mám baterku. Ukáž. A ja mám. A ty si našiel. Aha. V čestke. Poď. No konečne. No. Železo. Toto je ťažká ryba. Musím povedať. Tu by som... Toto je železo. Ticho po mne, vlk. Ja ťa nechcem vidieť. Ty brďo, tu je vlčia hlava. To už som nedal. Vykraftil som sandial. Nepoď. Pomoc. Vlk ide po mne. Kde si? Ja ho osvietím. Ty si... Po mne už išli pred chvíľu traja. Tu som. Utekol som. Hej, daj. Ja som chcel ísť tam. Majko, tak toto je úplne gigantická. Máme meso, zabil som vlka. Majko, tak toto je úplne mega gigantická ryba. A čo? Zabil som vlka, máme Ja idem meso. sem. Sa nesnažím.
Ja idem rýchlo naspäť, lebo vieš, A normálne kradnem drevo. Vieš. A tu je četka. Yes. Čestka. Mohlo by tam... Hej, vykraftil som sandial. A je tam. Čo? Vykraftil som sandial. Mám bandáž. Vieš, čo je sandial? Neviem. To je, že budeme vedieť, že kedy je ráno a deň. To viem, teda. To poznám. To sa nám celkom hodí. Ako nie je to zle. Hej, máš tam 3 dreva, môžeš vykraftiť one. Vieš čo? To potrebujeme 12, 10. Ja hovorím 3. Počkaj, ja vám čo nesiem. Ja na mapu myslím. A čo chceš, mapu? Chceš? No ja viem. Ale môžem. Áno, mapa sa ináč vyhodí. Ako to je pravda? Do koša, ale vyhodí. Vyplatí. Vyplatí, no vyhodí. Do koša sa vyhodí. Dovola? Vyhodí. Ale Kamo, ja tú mapu použijem ako toto. Aj ako obranu trochu. no, pozrite. Do prdele. Nie, nehovor. Spal to. Počkaj, ja si ju dám potom. Počkaj. To som chcel. Unstore. Ale to nejde, bohužiaľ. Je to iba do ohňa. Ja som to chcel ako si one. Nevadí. Aha, to sú... Naťažil by som nejaké drevo, aby sme mali zase tú hradu. Dobrá je chytať. Ja to zabíjam potom. Ľudia, potom ľudia, keby ste chceli ešte takéto nejaké podobné videjka, nie aby sa mi zaseklo drevo, ale keby ste chceli takéto podobné videjka, nezabudnite nahodiť odber, však vy už to poznáte. Jasné. A tomu ešte aj like. Ty kokos, ja som si dal normálne už surové jedlo, lebo ja som skoro zomrel. Kamo, Počkaj, ja sa idem najesť. choď. Ja idem zabiť vlka. Choď. Ja som nikdy nezabil vlka. Ja to radšej nebudem robiť. Ale pozor, zajtra budú na nás útočiť. Zajtra budú na nás útočiť. Hej, kde je tá vlna? Už si ju predali? Teda. A to je sapling. Dobre, dám ho túto. Dočkať, máme drevo. Chytil som rybu. Majko, chytil som rybu. Im to došlo otovať. Čakaj, ty kokos. Hej. Môžeme ísť potom okolo rybáriť. Ale ako stenu tu máme celkom už solidnú. Majko, víš, jak ťažko som s tým bojoval? No, áno. Padlo mi, vieš čo? Jeden Počkaj, teraz skončil. Majo, Filip, No, poďme rybáriť. Ja rybárim však. dočkaj, naťažím tu nejaké drevo. No konečne. Idem pred oknom, mne to jedno. To už nedám, to už je nič. Hej? LIP. Ja neviem, ako sa to robí. To musíš tam hodiť, tam budeš mať žlté a na to musíš klikať. Ty si dobre, že to je zelené, ale To je dobre. zelené. Jaké zelené. Aj. Ježiš, ja som to hodil do Výborné. Hej, Kde poď sem, zelené? Tiež gigantické. poď sem rybariť. Filip, tuto, kde je tá vlna, lebo... Víš, Ježiš, koľko tuto padá rýb? už však tuto padá strašne veľa rýb. Tuto ešte váce. Tu nadhodíš a hneď už máš rybu. Hlavný. Komu ja mám nejakú ťažkú rybu? Počkaj, kam ju mám dať? Zober si ju do toho Počkaj. oného. Majko, musel som zjesť. Dúfam, že si nezjedol surovú. Ja už idem Nie. obě noc. Hej, ale rybu nie. Ja som nemal rybu. No a túto to
môžeme aj prestrihnúť rovno. Máš dve ryby. No, lebo videjko už má 10 minút, ani sa mi nezdá. Môžeš to prestrihnúť. Tak teda uvidíme sa asi na 4. dni. Čiže za minútku. Ja som zobrala rád. Takže teda máme deň. Nie sa najedli. Máme tu deň. Už je video potom. Ako víš, koľko ryb tu je? Ja vím. Ja idem rybáriť. Ale Choďte rybáriť. prejdu za tú vlnu. Zase ryba. Ja som si vybrala tú vlnu, prečo mi si dala tú becherovú? Hej, choďte rybáriť, ja idem dreva. OK. Sa daj toto? Áno, dá sa všade. Je Všade, kde je voda. Ja som to spustil. Ty? Kam máme na ďalšiu stenu. Filip, Ty kokos, ja sa neviem do toho zeleného požičaš trafiť mi ani. ten good set. To si tam vidí. Ale... Čo na tebe je nápad, keď tu nechodívaš na rybári vôbec? Chodívam. Vôbec nechodívaš, však ty tu len na rybách stojíš. Chodívam. Kedy si bol? No dobre, postaví stenu. Dobrý. Ty kokos, veľká ryba. Majko, ale ty si mi nič také nepovedal, že to. Ale mohol by si, ako aj od samot seba. Keď mi to nepovieš, ja neviem, že čo mám robiť potom. Kámo, Majo, pozri, aká ryba. Kamo jes? To je salmon. To som dobrý? No, to som nepočula, nevadí. Aj táto bude veľká. Nechytil som ju. Vieš, čo ma napadlo, Ťažká. Hej, Filip, vieš, čo ma napadlo? No? Teraz som postavil miliardu poličiek a z tých by sme mohli spraviť túto ako stenu. Áno, ale neviem, či môžu cez to prejsť. Nemôžu. Dobre, Hej, ale neviem. hej, berem dreva. To nikto nerobil. No, dáme to sem ešte. Dobre, ďakujem. Majko, ešte berem dreva. Mám 9 drev. Za chvíľu už idem, lebo už sa vracam. 20 sekúnd ešte mám. Takto. Ale nie, dobre. Ty si to dal do poličky. Ja som tam dal rybu. Čo dal do poličky ja? Rybu. Ježiš. Ale pomôžu ich tam aj Mám dávať 12 drev, vlastne. kde ich mám dať? Do letičky alebo do hry? Do letičky. Kam, ale to nie je nápad, môžeme ich tam dávať, tie upečené. Aj surové, keď tak. Potom opečeme. Všetko tam dávajte, čo tu máme. Nie, ja nechcem, aby útočili. Rýchlo to spravte. Ohradu. No, Toto. to nestihneme. To je tu. Ale nevadí, máme toho dosť. No idú útočiť. Ako víš, aký som hlavný? No nie až taký. Ešte jedno meso musí. Komu, koľko ich je? Kamo, Jedného som dal dole. Zdrajte. Poďte, Majo. ja nemusím, Ja aj pritom jem. Tak ja jem. Yes, zabil som druhého. Poď, ja ho zabijem. Yes! Ja som ho zabil čím. Nezomri. Najesť sa, chod sa najesť. Radšej. A tu je ešte jeden. V poličke je zaseknutý. Áno, Ja viem, ten je zaseknutý. Ja ho odplaším, choď preč. ja aj môžem. Dobre, mŕtvý. Ja ho zaberiem. Spáte ho. Ale, Počkaj, ja som zobral toto. Hej, ale nespalujme ho ešte. prečo? Aha. Lebo však zajtra bude oný. Zajtra bude pršať. Tak aby sme mali niečo. Zajtra bude pršať. Tak poďme nakempiť. On tu není. A tu je ten oný.
Zoberte všetky. Dajte mi všetky vlny. Hej, Ja to idem predať. ja nemám žádné. Filip, choď na výpravu. Treba ťažiť. Dreva. Šísak. Môžem tam dať 15 vecí, to je lepšie. A ja to môžem ešte sterilizovať. Hej, viete čo? Teraz som získala tú najlepšiu vec, čo som mohol. Práve prší, čiže náš campfire pôjde vácej dole Majko, a ja som získal oné. Majko. Čo? To je jedno. A pozeraj, čo som získal, toto. Celú to je dobré. Počkaj, ja dám zasediť. Bandáž tu mám. Počkaj, ja idem položiť bandáž. Komu bandáž by sa hodilo? To viem. Bandáž máš? Nemáme. Ja som povedal, že ja viem, že Lebo mi to hlavo. Ale stenu máme dosť dobrú už. No, ja idem rybáriť, lebo jedla nie je nikdy dosť. Musíme mať všetky poličky plné otracov. To neviem, či dáme niekedy. To čo je to železo? Strašne veľa dreva, Filip. Dobre? Ja mám 9. Choď ešte nejaké, že? Máme Ja viac. mám 9, neberiem 9. Ale nevidíš ďalšie naťažiť. Musím dať do vrtičky. Ale ja nestiem, aby si dával do ohňa. Naťaž tieto všetky. Aha, ja idem hrať basketbal. Ty Môžeš. A to počkaj, to si zoberieme. To sa nedá asi dá. Dobre? To nedá, to si musím dať do ruky. Benzín. Benzín je. Benzema. Benzema. Dočkajte, mám čestku. Čo v nej bude? Yes, mám revolvera. Poďte donútra. Filip, mám revolvera. Filip, No, že ja mám revolvera. kde si? Už som v bejske. Už idem teda. Áno. Pozeraj, revolver. Vidíš ho? Kde si? Oh my god. A vieš, čo mám ja? Pozri sa. Nie, skip. To môžem dať. Daj to sem. Poďme si hádzať. Poďme si hádzať. Dočkaj. Hej, ono to ušlo. Kde je? Filip, daj. Pohode. Chytajte. Joj. Mamu. Nemám. Musíš sa to chytiť. No dobre. Nie zábava, ale pracovanie. Alebo hať. Oh my god. Chytaj sa. Ako, vieš, To ide že podľa dlho. mapy viem, že kde sú truhly? Viem. Počkaj, Na dám to to chcem sem. sú mapy, Ok. Majko. Na to chcem. Kamu, nehovor, že to dáme do 10. dňa. Dáme. Možno. Počkajte, teraz všetci traja musíme ísť na ryby, lebo ja mám hlad a nemáme žiadne jedlo. Kam aj ja som hladný. A ja. A tu je ono. Tak poďte, Táto nemá šancu. poďte na ryby. No ideme.
Dávajte ich na poličku i hneď. Potom ich upečeme. Komu nie? Ja som hladný. Ja som našla Tu piecť. Tam je jedna. Sorry, ja som si ju dal rovno. Kamo, tu sú poriadne ryby. veľké. Poď hľadať. Daj sa sem. Poď sem, tu sú mega ryby. Filip, ticho na drevo a my... Idem. Filip, ticho na drevo a my sme tuto na rybách. Som hladný. A ticho na Aj drevo tu je potom. veľká. Mám ju. Mám Ale to bola malá teda. Ja som hladný. Aj. Idem si to upiecť. Kto bude začínať? Začínam ja? Tak dobre, dám 18 kariet. No. Nie. Tu pri tebe je veľké šťastie na ryby. Veľké. Kamo, nie, ja už som hladný. Proste títo ryby zoberiem. Tu si ich koľko dal. Ja ich dávam ich na poličku. Dávaj ich na poličku. Aj neupečené. Ani ja nevnímam. Ani ja. Povedz Majú, že asi ona už chodí do školy. Ona už 2 týždne chodí do školy ve Švajčiarsku. Majko. No. No dobre, máme dolnú poličku celú rybami zaplnenú. Čože? Ty kokos veľká. Nie. Jaj. Veľká je vtedy, keď je malé, je to zelené. Ty si myslíš, že on to nevie? Choď na dreva, však ale čo tu robíš? Ty tam len skáčeš. Ja idem na drevo. Na drevách a priniesol som... Len 7. Takže 7. Ale vidíš, že som hladný. Tak vyťaž to drevo a poď. No. Nie. Áno, toľko. Ja po Filipovi... Zajac. Po Filipovi išiel jeleň. Áno. Ale ochránil som sa. Poď. Asi 2 ryby. Ja neviem, prečo som to hral teraz celý čas per person, ale... Počkajte, No ale daj sem to drevo, musíme Filip. rýchlo to robiť. To som ho dal do dreva. Poďte na zajace, všetci na zajace, alebo na vuky. An, prečo si ho tam dal? Poďte. Kde? Sem. Povedal do dreva, ja som nepovedal do ohňa. Poďme ráno na vuky. Mhm. V 10. dní sa mi zdá... Nie, v 8. dní budú nás útočiť zase. Áno. A tam sa prichystajte. Pôjdeme na vuky. Poďte na vuky. Počkajte. Ja neviem zabíjať zvukov. Poďme na vuky. Ja vlky vieš zebrať baterku. Rybe vlk. Poďme na vuky. Aby sme mali veľa jedla. Ja nesem 6 žraníc. Ja idem na toto. Tu prší. Ja som hladný. Jedz mám uhlie. Mám uhlie. Ja viem, týto. Mám uhlie. Počkaj. Poďte so mňou na vuky, veď. Však mám uhlie, ja ho tam idem zaniesť. Ja
Vy to máte plné, ja mám 15-kové, ja mám to veľké. Aj Filip má, len on to vôbec nevyužíva. Čo? Však to 15-kové. Ja to použijem. Ale však čo s tým robíš? Použijem drevo, ne? Hovoríme ti, že naťaž drevo a ty nejdeš. Tak ideš, ale naťažíš 9. Však nemôžeš to doplno naťažiť. Ja aj uhlie mám. Poď sem vlk. Pomoc. Kde si? Pri tej, tam, kde je basketbal. Ja mám málo. Idem za tebou, počkaj. Tak asi je, ja niekedy písali, že Dosratý vlk. Bože, bolo na dneska je učiť, no chcem Fuj. včera učiť. Máme jedla podľa mňa dosť už. A mne to nejde zobrať. Zobereš to mäso, alebo sa mi to seklo. Ja som ho už zobral, vieš. Jaj, tak sme zobrali asi naraz. Filip, poď do vrtičky posledné drevo. Posledné. Ja naťažím 3. Pozri, Čo už? Majo, pozri, čo mám ja, ale ja sa musím najesť. Počkaj. A ja som musel zabiť tohoto zajačika. Pozri, čo mám. Ukáž. Tu čo je za ľud. To je dobrý ľud. To, čo máš, to neviem, čo je. Kámo, to nie je, že dobrý ľud, to je dosť dobrý. No, veď to je výhodné, že ja mám tú 5-kovú, teda 15-kovú. Ja mám do drevo, do drtičky. Ja iba prejdem s tým mesom cez ten oheň a už to je, ty kokos. To je aké dobré. Ale majú nie celé potom. Nedávaj to celé. Nechaj tu. Hej, môžeme celé, vieš prečo? Lebo však my tie poličky... Cez to prejsť, ale lepšie radšej by bolo, keby si to nechal, nie? Tie poličky môžeme preskočiť. A prečo tu nedávate do poličky to jedlo? To ja som čo ja tuto. Marko, toto akože ti je na čo? Čo? Toto. Však to daj dovoleného do železa. Máme dosť jedla teraz. To vyzerá, že sa nám prvýkrát podarí dať že celé do kolečka obranu. No nie úplne celé, ale že sa nám podarí. Áno. Čo? Vyzerá to, že sa nám prvýkrát podarí dať skoro celé do kolečka tú obranu. Ale už sme dali. No, to je prvýkrát. A my dáme celé. Počkajte, teraz si šetríme na ten tretí bench. Dobre. Aby sme mohli mať polievku a také veci. Polievka je najlepšie proste. Ale mne sa zdá, že v 8. deň prídu tí útočníci. Nie? Áno, prídu. Hej, ja budem dneska iba ťažiť Prídeš dreva. ty. Ja budem dneska iba ťažiť dreva. Hej, spravíme celú ohradu, alebo si kúpime crafting 3. Počkaj, musíme... Áno. Poďme pre crafting radšej. Potom ohradu môžeme dokončiť. Aha. Tuto poďte vlkovú vlnu hľadať chcem. Aby sme mali to... Spír. Ideme všetci na vlci, aby sme mali jedlo. Na vlkové. Počkaj, Ideme všetci na vlci. ja som hladný, len tak preto si naťažím. Dá si len zajaca. Ja nazbieram. Ja Ja idem na zbieram drevo. mrkve. Vy choďte na mäso, ja zbieram mrkve. Alebo čučoriedky. Dobre. Ja idem na vlkov. Tak choď, čau. Fifo, ticho na drevo radšej. Alebo na železo. Aj. Ty kokos vedľa mňa túto blesku trafil. Však veď, ja som bol vedľa teba. Teba trafím. Skoro. Ja budem radšej ťažiť dreva. A
Ja musím trochu aj zjesť. Dobre. Toto si zoberiem do stolu. Keď budú po nás útočiť, tak neútočte hneď po nich. Ja mám revolvera potom. Takže ho môžeme využiť. No, Proste poďte na najlepší ľud, ktorý uvidíte. Aj drevo, kľudne všetko. Spravte. Ale prší nie. Aj, campfire. Majko, tu bol bez vynosilo. Mňa zabijú ten oný z Majko, nie. Campfire. Campfire, no. Ja mám uhlie. Nie sme na dlho bezpečí, ale už sme. Ja mám uhlie. Ja som bol na dosť dobrom lúte. Mám plný pak, takže 15 vecí a som hladný, no. To je dobré. Výborne. Ty kokos, poďme na to. Filip, ty daj do rtičky dreva, lebo máme celkom dobré už. Už dneska si schopný, už to už nie. Dneska pôjdeme celé dokola, jasné. Dávajte to jedlo do týchto. By sme mali aspoň voľké jedlo. Zbierajte čo najviac jedlo, lebo sme traja teraz. Je jedlo najviac potrebné na celom svete. Mal by tu byť aj vlk. Áno, proste čo nájdete, tak to zoberte. No, Nie idú poďte sem, poďte sem. Ale máme dobrú obranu, čiže... Ja zomrem, ja Ja nič mám nejem. češku. Ja mám češku. Ticho. Poď do tvojsa. Diana. Ale Filip, teraz otváraš čestky, však budú po nás útočiť. To je kto teraz? On ma kušuje aj. To by si mohol skončiť. Keď dojdú na mladí, tak ešte tam skončiť. Som tu. Keď to točím. Máme dosť dobrú obranu, čiže poď Filip. Pozor! Poď sem. Ide s kušou, zabij ho. Oj. Steve. Kde sú všetci? Pomoc, ja mám málo teraz. Dobre, zabil som jej toho s kušou. Počkaj. Zabiť ďalšieho. Filip. Ja tohto straším. Ja ledva Ježiš, viem ja mám zabiť málo. ich. Ja mám strašne. Zabij ho. Ja zomrem. Je mŕtvý, Filip, poď po nich. Fifu, Nie, utekaj. mám málo. Však ale ty máš najviac z nás. Ja som nemrtvý. Ja mám úplne Ja mám bandáž. Počkaj. Čo? Máte bandáž? Dáme bandáž, zober ju. Ja viem, ale duškavé. Nie, nechoďte. Nech ste není mŕtvi. Dobre, Yes. dajte mi Ešte bandáž. tam je jeden, Majko. Počkaj. To najtujem. Yes. Dobre, Daj mi ich do ohňa. spál. Kamo, my žijeme, yes. Ale to je dobré, že mi vypadlo. Hľadajte bandáže, lebo toto nevyzerá s nami už dobre. Celé to radšej opevňujem. Prešli sme, yes. Aby nešli k nám. Máš rekord. No mám. Toto je môj rekord, ľudia. 34 minút má video. To je normálne. A keď ste Tak ľudia dokúkali, budú chcieť pozerať, keď ste lebo toto má veľa slednutí. keď, Tieto videá majú. keď ste dokúkali to video až sem, tak nezabudnite napísať do komentárov. Čo máme napísať do komentárov? Že Filip prekonal. Dopozeral som to až doteraz. Čo? Do toľko minút, koľko je tam. No, alebo To že... vidíte, tak napíšte najprv ešte predtým, že koľko minút ste videli to video. Čiže toľko alebo toľko. No. Toto je čo? Ja mám náboje do revolveru. Daj ich mne. Lelovelo. Ani ja to neviem povedať. Dobre, idete si. Počkaj. Dobre. Kámo, toto sme
prežili len tak ešte, že som mal bandáž. No, tak ináč by sme boli... Ale aj tak Ja poľa by som bol. Vy by ste ale- ešte mohli pokračovať, ale bezo mňa už. Ty by si jedal svoj rekord. Filip, choď pre dreva, rýchlo. Potrebujeme, Ja som hladný. potrebujeme strašne tú obranu. Ja by som dal Nemáme meso. Nie. Majú chod na ryby, prosím ťa. Nemáme meso a mrkve a títo čučoretky dávajú málo. Však, Idem na ryby tiež. ja som dal... Filip, ťaž drevo. 2 naraz. Stačia 2 Čo 2? dreva. To je o niečom, že tu máme aj hlad. Majko, ak sa to spojí. Ľahšie. Zase potom by to bolo až moc ľahké. Mne 2-krát za sebou padli dobré ryby. Majú. Oha. Ty si chytil záhad. Našiel. Majko, Počkaj, zoberiem aj tvoje. Tu je ten náhradelník. 2 one. Wow, Filip, ty si našiel rádio. Ale úplne presne naraz. Však ja vím. Ty si to volá, keď tak dal? Áno. Počkaj, kde som tam dal rybu? Poďte už donútra teda. Ja mám 9 drev. Alebo Dobre. ešte choďte. Idem aj ja. Ja už sám dneska si Máme 2 vetičky. Mhm. Dobre, choď vyrobiť auto. Hráme. Choď urobiť. tam donútra išli. Takže z hora do natáčajú. Sem mu dáme. Noc je blízko. Saša, na to nejde to. Pozeraj. Presne. Yes. Dobre. Hej, kávovi máme na celú stenu. Máme železo, je. Len jednu chýba. Počkaj, hej, pozeraj. Polička. Len jednu. Robila si tejto. Ale my sme si chceli šetriť na bench 3. Majko, Aha. je to dosť veľké. Tam treba... A nevadí. budeme mať. Vyťažím drevo, bude hotovo. Dáme to sem. Áno. Vieš, čo ma napadlo, Filip? Že sem zasadíme strom. Áno, za to idem ťažiť. Sem zasadíme stromy. Kápa, máme celú obranu, A je. sem zasadíme takto stromy. Ja som hladný. Musíme ísť jesť. Nie, ono to spadlo za to. Aj mne sa už to stalo. Koľko máte rýb? Iba 2 sú. No. Teraz čo majú? Máme iba pár jedla. Ja som dosť Hej, hladný. Majko, ale len keď tam dáme ten strom, tak sa nebudeme dostať, kde? Jak sa dostaneme Však potom- môžeš preskočiť túto poličku, ty. Nie? Skoč a skoč. Alebo vylez. Alebo sa dá ešte vyliesť. Nevieš skočiť? Ježe, skočím pred to a skočím. Alebo padnem. Takto sa Skočím, dostaneme, preto takto skočím. sa dostaneme, Skočím, dostaneme preto naspäť. skočím. Takto sa dostaneme, Nemusíš to kričať na celú Ty kokos, dedinu. môj rekord bude veľký. takto sa dostaneme naspäť. Wow. Nie. Drevo. No drevo nie. Hľadajte benzín. Alebo ešte uhlie by sa dalo. Alebo no, uhlie. Mám rybu, to potom zoberiem. Naberiem 15 rýb a pôjdem za vami. Zasadil som tam ten Poďte mi strom. pomôcť, keď chcete. Ale pozor, náš campfire pôjde už dole. Ty si dobrý campfire. Campfire. No tak. Není hladný. Ale nebojte sa, máme obranu. Nebojte sa, máme obranu. Keď tak. Do minúty.
Do minúty musí prestať pršať. Ja som hladný. Doneste mi veľké jedlo, prosím vás. Počkaj, dá sa nabíjať. Ja chcem to zotrať, aby som mal čo najviac rýb. No vyzerá to, že rekord asi moc veľký nebude, ale verím tomu. To je môj prvýkrát, čo som to Prosím celé... ťa, doneseš mi jedlo? Fifo. Ďakujem, Jana, za svoje staré doby, čo som to užívaj, netvátiť, ako sa dá, keď podrastú. Počkaj, ja zoberiem to rádio. Dám ho tam do drtičky. Daj mi jedlo, prosím. Máme. Fifo, doneseš mi please jedlo? Potrebujeme železo. Neuberá mi to skoro nič, ale radšej 2-3 veci, Ale ja som hladný. lebo ja chcem čo najviac rýb mať. Tak toto je, viete kde. Poďte ku mne. Ja som na železe. Ja hľadám železo. Ajaj. Kámo, mám 4 železa. Za 8 sekúnd bude oné noc. Ale to je, viete, aké hrozné. Lebo však on bude po nás útočiť. Hneď bude po nás útočiť, takže... Ty kokos, ja som to ledva prešiel. Čo tu robí? On to vlastne preskočil, on má červené oči. Musíte utekať. Volá mi Filip. Ja mám baterku vlastne. No tak toto už je. Á, zabil ma vlk. Ja som cez dnes spát. Nie, ja som mŕtvý tiež. A ja. Všetky traja. To sa nedá. To sa nedá. Help me. Nikto ťa nezachráni už. No tak, teda... Dočkaj, zavoláš potom Filipovi, tak teda ľudia... Toto je pre toto video všetko, tak... Uvidíme sa u ďalšieho. A nezabudnite do like a odber. Mňa ryby. Tak čaute. Čau.